Halo. Ale takto na sobotu by som povedal, že začneme hneď z hurta. A... Ujo poslal replay s lodičkou Edido. Vzhľadom na to, že aktuálne sú znova aktívne misie na Dido a Canaris, tak Dido je tá loď, z ktorou sa dá niečo zahrať. Canaris má hodne špecifický gameplay, pretože on má síce silné APčka, čo si pamätám, ale je to Mekyš najväčší a dostať sa do nejakého priameho fajtu e, s niekým, to je ako doslova samovražda. Možno som to ja hral zle, ale fakt mi došlo, že z týchto dvoch lodí... Ja som vtedy vždy rád, ľudia sa pýtali, že čo si teda majú zobrať, keď to došlo pred... Fú, neviem, rok dozadu to došlo. Tak nejak, nemám taký dojem. Ľudia, možno mi poradíte včete, dole pod streamom, ale mám taký dojem, že tak nejak... Možno už je tomu aj rok a možno aj viacej, kedy došli tieto dve lode do hry s tým, že tiež bola misia, že na konci misie si môžeš vybrať, či chceš mať šeskové Daitou alebo šeskový alebo Canaris a keďže Canaris je z úplne nového národa španielských lodí, tak ja som vtedy radil, že vzhľadom na to, že Španieli ešte nie sú v hre a predpokladali sme vtedy automaticky všetci, že Španieli do hry prídu, tak ono bude lepšie, pokiaľ človek si teda zoberie už rovno tú španielskú loďku, a aspoň si na to môže nejako povestiť kapitána, keby to bolo hrateľné, pretože ten kanaliz má silné dela, ale ako som s tým hral, tak som zistil, že ono väčšie šance v tej hre niečo zahratí dáva práve to do vďaka tomu smouku že predsa len nejako ako krížnik, low krížnik hlavne, to sa teda fakt, ja to, ja to stále hovorím, že ja osobne to berem ako low lode, pretože 4, 5, 6, 7 sú tam tie krížniky doslova dokážu chodiť ako jednohúbky a nie je to s nimi veľmi ľahké hranie, ono aj keď sa niekto pýta nový, že a aké mám hrať nové lode a, a všetko, tak ja vždy hovorím, že ono je možno jednoduchšie a ľahšie začať nejakými výtevkami um, povedzme nejakými tými ruskou alebo sovietskou lajnou výteviek, pretože ako po starom sa hovorilo, a teraz to poviem tak ako že kacírsky, že po starom, keď sa niekto pýtal, že čo mám hrať, tak uh, moja odpoveď vždy bola, že nemecký klížnik, pretože nemecké klížniky sú si na hrany ťažké, na tých lotiroch sú silné, ale... Ale... A, a, naučia ťa hrať. To je to, čo je najpodstatnejšie na tej hre. Ty sa naučíš vďaka tomu, že si v podstate... vďaka um, tomu, že si v podstate si... Um, nutený nútený sa uhlovať, si nútený robiť všetky ostatné veci, tak ten križník ťa te doslova do písmena naučí, že to není len chodenie dopredu a, a musíš v podstate aj niečo akože, robiť preto, aby si nezomrel za dve sekundy a vtedy to bolo dobré. V dnešnej mete, kedy, kedy je to také strašne, akože, ako by som to povedal, dnes je to také veľmi divné a tí ľudia hrajú tak nejak... tak nejak nie je nie, nie tak, ako sa hrávalo proste. To je... Dnes, je to, dnes je proste mať krížnik, ktorý nemá heal extrémne ťažká disciplína. A vzhľadom na to, že tie krížniky nielen teda, že nemajú heel, to znamená, že nemáte schopnosť doplniť hapečka počas tej hry. A, a predpokladá sa samozrejme, že a ah, to mohlo byť kill. A tam sa samozrejme predpokladá aj tá vec, že ako nový hráč nikto nebude mať špeciálneho kapitána, ktorý by mu vôbec umožňoval pri nejakom výbornom výsledku alebo dobrom zahraní ten hill si nejakým spôsobom spraviť. To znamená žiadny kuznecov, žiadny Yamamoto, ja žiadny Lutens a bla bla bla. Takže Berte uh, to tak, vy ste, vy ste, loď, ktorá nemá dobrý pancier na tých lotyroch, absolútne, že by na to tých mali, ale niektoré sú akože povedzme na čom ak tvrdšie. A nemáte heal, to znamená, že akákoľvek rána do vás vás zabolí a to je niečo, čo už nedohylujete žiadnym spôsobom. A do toho celého, aby toho nebolo málo, ste limitovaní dostelom. To je, to, je, to je niečo, čo je v podstate absolútne akože krúšlo. Po, po našom je to fakt akože pod, to je najpodstatnejšia vec. Dnešná meta v lode je bohužiaľ taká, že tie bitevky a, a veľká väčšina lodí s veľkým dostelom kempí. Úplne, úplne, niekde vzadu na konci mapy, polku hry čakajú, čo sa bude diať, nejdú dopredu, nechcú dojsť o A vy ako low-tierový s tými fakt chabými dostrelmi niekde okolo 15 km s <sík> najväčšou pravdepodobnosťou, plus minus podľa týru samozrejme, ale, ale je to tak nejako. Proste na to, aby ste vôbec v tej hre spravili nejaký damage, to znamená, keďže vy to chcete preexpiť, tak áno, výhra je fajn, ale treba mať k tomu aj nejaký damage tak vy v podstate potrebujete ísť dopredu. A vy tým, ako pôjdete dopredu, sa doslova vystavujete sami svoju loď doslova, že smrteľnému nebezpečenstvu. Ono nejde o to hrať to spôsobom, že nedostanem ránu naspäť, ono ide o to lode hrať spôsobom, že čo tá loď znesie a čo tá loď je schopná vlastne spraviť. A ako lotyrový krížnik vy v podstate môžete fakt v tejto mete dnešnej trbiť reálne na to, že ako náhle vy nemáte pred sebou vaše vlastné lode, ktoré by to vlastne uh, pušli, to znamená, tie bitevky to potankovali za vás a vy spoza nich proste si nastrelávate damage, uh, prípadne dedečka, ktoré to spotia, alebo vám pustí náhodou nejakú spojeneckú brázdu, brázdu proste dymu alebo smoku po anglicky, tak vy tam nemáte veľmi akože vpredu čo robiť a je to doslova akože úplne, že humazú sa na, na vraždu. A toto je práve to, čo na tom není najlepšie, a presne preto, ako aj napriek tomu, že ten kanariz má možno, že silné delá, veľmi, veľmi trpí, minimálne ja som trpel v tom kanarise. A potom, potom, už keď som mal aj Dajdo samozrejme, aj ten kanaris, tak si hovorím, že s týmto Dajdom ono je fakt ako ľahšia hra proste. To je, ako máš tam smoke, máš tam hečka, aj keď nejsi povedzme úplne ultra brutálne silné diela nemáš, ale predsa len predsa len tá hra je postavená na, na princípe, že ako krížnik v podstate upaluješ tých enemákov. To znamená, ty ani nepotrebuješ mu dávať, ak teraz to vidíš, ten priamy damage. To znamená, že priame poškodenie z tých diel tebe úplne stačí v tomto prípade, keď, keby ten človek zahorel, samozrejme ideálne, keď sa rovno opraví na prvú dáš mu tzv. permaoheň. Permaoheň znamená, že je rovno po oprave a dostane ďalší oheň. To znamená, že oheň bude tam hore tú najdlhšiu maximálnu možnú dobu. A tým pádom máš zarobený damage. A samozrejme do toho celého ešte, aby som nezabudol, keby náhodou vám bolo málo, že teda ako taký ten uh, tímový duch, hlavne to, že ľudia vedia, ako trade lodi hrajú a čo s majú robiť, že sa vytratil, tak si do toho ešte zoberte ponorky, teraz ja si asi kichnem. Ne, na zdravie, je to pravda. Tie ponorky, oni sami o sebe, keď sa dostanú moc dopredu, tak sú v podstate mŕtve za dve sekundy, ale problém je v tom, že tá ponorka vás svieti. Problém je v tom, že tá ponorka vás neustále pinguje, pokiaľ ste križing alebo dedečko. Keď to neberete tak, že niektorí ponorkári fakt sú zameraní len na bitevky a idú tam, lebo je to pomalší cieľ. A teraz do tohto celého, vy máte vlastne chodiť dopredu, pozri sa, bom. Tak, Kavor je upálený. Sa Santa je pred nami na 6 km. Absolutne... Jako čo? No. Tak. Myslím, že pán Santa uh, práve dostane dáreček. Mhm. ešte k tomu je ešte 15. Mhm, mm tak to už mu veľmi nepomôže. Tak si to dáme znova. <laughs> Okej. Okay. Tak áno, sú situácie presne ako táto, keď tá ponorka si proste ako nedá pozor na to, čo robí, je moc moc vpredu a v tom prípade tá ponorka je v podstate veľmi ľahký cieľ. Ako náhle niekto tie ponorky hrá s rozumom, tak tie ponorky vedia byť je veľmi, veľmi nepríjemné. Nemusí to robiť je mega damage, to znamená, tá ponorka vám možno nedá ničiváka, ale teda keď neste dedečko samozrejme, alebo križník, uh, nejaký ľahký, malo, malo HP, ale samozrejme je to nepríjemnosť a nechutnosť, pretože v prípade samozrejme dedečiek alebo torpedoborcov ten spod je samozrejme niekde medzi 5-6 km. Pardon, ešte sa mi huba otvára trošku, lebo som nám po prvej káve a stal som sobotu ráno o 7, takže ďakujem pekne, teraz je 8, takže som si najprv potreboval dať aspoň trochu toho kofeínu do seba pred cvičením na nejaké to videjko, samozrejme, keďže sa to patrí na sobotu a ešte potom urobí, urobíme dneska ďalšie, nejaké poplníme resty. Každopádne to ODDčko svieti, ako som spomínal, na 5 a 6 väčšina, niektoré medzi 6 a 7, keď narátame gumboaty a nejaké špeciálne buildy. Tá ponorka, pokiaľ je ponorená v tej prvej periskopovej hĺbke, tak ponorka má spod 2 km, 2,5 km mám dojem. Takže reálne vidieť ponorku, pokiaľ nemáte aktívne hydro, prípadne radar, je v podstate akože absolútne prúser. A dojsť k nej na takú extrémne malú vzdialenosť v podstate pre vás znamená, že ako doslova viete dostať torpeda do vlastnej lode, pretože ako z tej vzdialenosti už tie torpeda sú fakt akože veľmi ľahko trafiteľné a ako bitevka to ešte prežijete, no ako križník a podobne to už máte akože úplný prúser. Do toho, do toho, samozrejme to není len ponorka, ktorá po vás pôjde strelať, keď pôjdete dopredu naháňať ponorku. Takže je, je to jedno s druhým, není to prostate, dneska hrať križníky není úplne jednoduché, pokiaľ to to hlavne tieto hovorím lotyrové križníky, je to veľmi, veľmi, veľmi ťažké. A um, absolútne klobúk dole pred tými ľuďmi, ktorí, ktorí akože to majú radi. A v minulosti práve preto, a dokonca aj dneska, myslím, že v dnešnej mete tiež také isté, že že ty v podstate, pokiaľ máš krížnik typu Kirov, zrovna ho tam vidím, a, a podobne, kde tie ruské krížniky majú slušné dela a hlavne ten dostrel je brutálny, a keby len dostrelo, tam je ešte samozrejme dostrelové lietadlo, to znamená, že on, on, dokáže, on dokáže doslova farmiť na neskutočnú vzdialenosť, dokonca to prekonáva, mám dojem aj bitevky niektoré určite na tej 5, uh, takže ako tam je to úplne o niečom inom, tu je presne to, čo som aj spomínal, presne tá ukážka toho, ako uh, nebudeme ja komentovať teda to, že domáci tím sa tak nejak vypadol z tej mapy a to nebolo ani 10 minút a de facto väčšina lodi už neexistuje, ale toto je presne to, čo vidíš. Uh, máme, máme, tu, máme tu doslova, že Enemákov za prdelou, uh, my nemáme čo iné robiť, len strelať, pretože však náš tím neexistuje. A toto je tá situácia, kedy ty ako low krížnik, alebo tier 6, ja to budem stále hovoriť low tier, nemáš heal? Nemá ako? Proste strátil 15 tisíc HPčiek a on ich nemá proste ako dohylovať. Neviem teda, čo robí to tečko, to tečko vyzerá, že ako zaplo bod uh, movement, pretože toto je nejaké hodne divné. Ani nestrela mi, len ide dopredu, kámo, čo to je za halus? No každopádne tomu sa hovorí kraken zadarmo v tomto prípade. Tak, Kraken doma. No a, a... Teraz tá situácia, čo s tým urobíš? Vieš, ako... Potrebuješ ísť na enemákov, nemáš HP, v tomto prípade Dido má aspoň teda smoke, to je pravda. A je tam baráž na miesto Hydra, ja to neviem, či to vlastne má na výber, ako keby aj Hydra, teraz si to fakt nepamätám, budem musieť pozrieť. Viem, že Fiesko poslal aj kapitána porobeného, Takže... Je to celkom sranda. No a... To sú... To, aby som demonstroval aj to, čo som povedal, tak to hovorím, tu je to vidno nádherne. Um, v podstate doslova limitovaný tým, čo tá tvoja loď dokáže a čo tá tvoja loď nedokáže. No, tam nám zahorel, tu chytíme torpedo, tomu sa nevyhneme, to bolo dobre dropnuté. Takže bohužiaľ. Kill číslo 6. To ešte pripomínam, že mohol byť kill číslo 7 v tejto chvíli. Na tom, no, hneď z úvodu hry, nám to tam samozrejme <coughs> vyžral neviem, kto nám to tam vyžral ten kill, ale to DDčko bolo naše. Teraz vidíš tropenie od ponorky, ktorá je samozrejme hore, pretože jej došiel vzduch. Vyhybanie sa torpedami LTT, kamaráde. Veľké šťastie, že ponorka sa nemá už veľmi ako skryť. Dobre. Kill číslo 7. Takže mohlo byť 8 pre istotu, že? Druhá ponorka mŕtva. Tu sa strela hečka, na to už sa nie je ničomu diviť. No a čo teraz? Jako áno, áno, samozrejme, Keby, keby sme to brali spôsobom, uh, ako reálne takým, že by uh, mal fiesko v tom týme nejaký tým, <laughs> poviem to takto, Je tým not found, že keby, keby proste mal v tejto hre nejaký tým, tak áno, tých jeho 7kg by samozrejme bolo zúročený tým, že niečo by spravila jeho týmeček a tým pádom by ako tá hra asi dopadla uh, oveľa, oveľa lepšie. No bohužiaľ v tomto prípade je to v podstate ako v prdeli, pretože lietadlová loď ho bude permanentne svietiť, permanentne ho bude dropovať, on tie HP nemá absolútne v podstate žiadne na rozdávanie. Um, šanca, že dojde na nespotnutý, na, na v podstate na bitevku je 0 bodov v tejto chvíli, to je, to je nič. Ešte nejaký Damáš si spravíme na lietadlovke. Ja dosť pochybujem, že by tam ešte niečo sa dalo vykúzliť v tejto chvíli, pretože to fuso má tak veľa hapeček a je to hlavne bitevka, že, že to je celé zlé. My samozrejme nemôžeme využiť v tejto chvíli ani smoke, pretože ako náhle my pôjdeme do smoku, tak nám nemá čo spotovať tie lode, takže ende um, baráž bola minúta, baráž v podstate nemáme, to je tiež taká zaujímavá, že vlastne baráž to je ako spotrebný doplnok, nie ako aktívny skill, že by bol ostávalo niekoľko tých baráží. Samozrejme vystrčiť sa okolo ostrova je no chance. Alebo fuso, že? Takže, bum, pozri sa, fuso nás trafilo. Vyradené, hotové. Ešte náš ranger tam dával posledný drop. No, my zase svietime na ďalšie letadla pre istotu. Aby toho nebolo málo. Enemácké fuso, pozrite sa na to. Typek je Gunnar. A pán Gunnar reálne odchádza z loďkou preč. Toto sú tie nevysvetliteľné dôvody, nelen teda to, že bitevka, strela, hečka, ale dobre, berme to tak, že LoL týra netuší. Ale... Ale oni sú dvaja na jedného a on s tou bitevkou normálne uteká pred toho, keď podľa tej minimapy a strela, hečka, hej. Okay? Ako to sú už veci, ktoré už sú fakt neovplyvniteľné v tejto hre. A je to, je to také, ako že je to škoda. A toto presne hovorím, že tu je pres pekná ukážka toho, že to Dido je v podstate oveľa, oveľa schopnejšie niečo v tej hre zahrať ako taký kanalist. Kanalist bol dávno mŕtvý. A my to síce postupne farmíme, ale... Mm, ako Jako... Tá smola... Tá smola, že čo, čo, toto mohlo byť za krásnu... Ako ne, že by to už bola teraz zlá hra v podstate, ale... Toto je vec, ktorá, ktorá mne osobne bude stále vadiť a budem stále apelovať na to, aby, aby aby tie krížniky dostali heal. No. Je, je, pravda, že podľa výsledku uh, v tejto chvíli by si povedal, že však to tak šialenie opelo oh, a bla bla bla, lebo veď ako 7 kg a... a, 96 tisíc je na týre 6 de, akože brutálnych, ale ako uh, keď, keď, máš viac base XP ako prvý vo výhernom týme, to už, to, to už prvé ti musí napovedať, že nieč, niečo tady ako je špatne. Um, Uh, Igor, uh, Igor J. Miurko, vole 190 Basic expo, Fubuki 200, Kongo 200, Faragu 270, no to je ako týmeček. Enemácka ponorka, a to bol chudák uh, Santa Claus, ktorý to tam zarval do ostrova. Hej, <laughs> to Brutus. No tak toto je akože šialené. Uh, Takto mal správeného kapitána, tam to mal Tomasa Trakkera, 21-bodového, čo samozrejme tiež samé o sebe je robené na ten spôsob, že zasa si medzi low a máš tam fullového kapitána, no tak ako nech sa páči. Um, nemá tam na výber hydrota loď, takže je tam aj build kompletne. Pre tých, čo nevedia, ako to majú postaviť, ja si myslím, že to je to ukazané fakt výborne. Takže Fieskovi ďakujem za to, že to teda takto pekne poslali s buildom kompletne, ak malo spravenú vrátanie, vrátanie, kapitána pre tých, ktorí aktuálne sa rozdujete v tej misii, že čo z toho zobrať pre mňa osobne je Dido vďaka tomu smoku fakt hrateľnejšie ako Canaris. No, každopádne, ja môžem len pogratulovať k výbornému výsledku e, a do budúcna lepšie týmečky, pretože ako áno, e, ten tým ti dal priestor vyniknúť, to je to isté ako ja, keď sa nechám rýchlo zabiť v tej hre, takže to mám priestor vyniknúť, teda že akože spolubojovníkom v divízii, to už ste si zvykli u mňa, ale... Ale opätovne, zase len pripomeniem to, čo hovorím asi v každom tretom videu s nejakým križníkom, že Uh, pokiaľ ten krížnik nemá heal, tak je to v podstate strašná, s, s, strašný pain, pretože keby, a teraz to poviem veľmi, veľmi tak akože f, jasne, ako náhle a ja vidím krížnik a sedím v bitevke a vidím krížnik, ktorý nemá heal a to znamená, hráme tie tyry teraz vďaka tej kipinke, tie, tie, low týry, tak tie križníky idú na ranu. A ten križník s tým nerobí nič. A ani nemusí v podstate na ranu hneď za, za full HP. Ono úplne stačí, keď mu dáš jednu citadelu, Uh, alebo ho len faš pravidelne za 5-7 tisíc a vieš, že tá loď nemá hýl. Ty ako výtevka máš hýly proste hneď a tým pádom kľudne môžeš horeť, ale, ale ten, ten človek 20-30 tisíc hapečkový, no, stačí mu 3-4 salvy aj dole. A neurobi s tým nič, nič, proste jednoducho nič. No. Takže čo si nenafarmí dovtedy, kým nezomre, tak má smolu. Preto je to veľmi ťažké hrane s nimi. A veľký klobúk ešte raz dole pred tými, ktorí to hrávate na low a a celkovo hrávate križníky, pretože na týchto top povedzme, že tam je to ešte iné, že tam keď máš aj väčší dostrel aj všetko a že to hráš na tie hečanda a že upaluješ ešte veľké výtevky 100 000 HP, tak si vieš nafarmiť. A že mi došlo včera replay jeden, uh, neskutočne z india som s takými basic spami, že som skoro očí vyočil, ale k tomu sa dostaneme až neskôr, keďže to bol včerajší replay, až tu mám od vás dva týždne replayu ty tý takže kým, kým sa dostanem k tomu, tak stále bude update. Ale e, je to také, no? Je to také. Každopádne, e, v prípade voľby DAIDO kanalis. v minulosti som povedal Canaris kvôli španielskému kapitánovi a potom som to upravoval v priebehu toho hrania, že určite dajdo. a toto je jednoznačne video, ktoré vám jasne hovorí, že čo, čo si máte vybrať, hratelnejšie od DAIDO a analýza je fakt dobrý len preto, že je to španielský kapitán a v prípade príchodu španielského námorníctva, o ktorom ja teda nič neviem, že by malo prísť, aby sme sa rozumeli, tak je to ako, že by ste už mali v tej chvíli nejakú lodičku, aj keď teda neviem, čo veľmi preexpite na niečom, s čím sa veľmi dobre nehrá, ale sa je to na vás. Každopádne, Ujo Fiesko, ďakujem pekne za super replay, vám ďakujem za pozeranie a my sa počujeme v ďalšom replay alebo viete na Twitchi. Takže zatiaľ, papa.